Herec Richard Stanke nedokáže oddeliť pietnú spomienku od vlastných politických ambícií. Na podujatí, ktoré malo byť uctením si pamiatky zosnulého novinára Jána Kuciaka, sa rozhodol, že bude vyzývať premiéra Roberta Fica, aby odstúpil. Chodte do čerta a odstúpte! Takéto správanie zo strany Stankeho a jemu podobných hercov je veľmi nebezpečné, pretože podnecujú k nenávisti a rozdeľujú spoločnosť. Robert Fico sa pred 2 týždňami čudoval, prečo ešte stále chodíme protestovať. Pripadá mi to, že herecká obec sa čoraz viac snaží ovplyvňovať verejnú mienku bez legitímne zvoleného mandátu a podporujú odpor voči legitímne zvolenej vláde. Ich vystúpenia sa často menia na jednostranné politické manifesty, pričom sa neštítia zneužiť aj tie najtragickejšie témy na vlastnú propagandu. Je smutné, že niektorí herci namiesto zjednocovania ľudí radšej prispievajú k nenávisti a rozduchávaniu politických vášní, čím prispievajú k destabilizácii spoločnosti. Povedzte mi prosím, akú legitimitu má Richard Stanke na to, aby vyzýval legitímne zvoleného premiéra Slovenska Roberta Fica k odstúpeniu?